Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa vo Vranove na Topľovo na Amix, Patriot Bikini Fitness Camp, vedľa mňa stojí Veronika Vysiorková, čau. Čauko. Veronika, ty si z Čech, však? Však som z Čech, z Havířova. Ako je tam pekne? Áno, je tam krásne, ja to tam mám rada. Dobre, ako sa ti páčilo na kempe? Bola si spokojná s nami? A povedz pravdu, nemusíš klamať. Ja teda řeknu pravdu, líbilo sa mi hodne. Líbilo sa mi, že to bolo nabité, že sme mieli od rána do večera co dělat, že ste nám pořád mieli co říct, spoustu skúseností, spoustu pozování, líbilo sa mi to hodne. My by sme vám mohli povedať aj viac. Ja si myslím, že toho času na tom kempe je málo. Čo sa ti páčilo ale úplne najviac? Čo teba najviac zaujalo? Úplně nejvíc se mi líbilo asi ta přednáška od Igora, ta první, kdy nám ukazoval, jakým způsobem se dá klamat na tom pódiu tím pózováním a potom to, že jsme si to pózování zkoušeli tady s Natálií a s tebou. To pózování. Já jsem si všimla, že ty máš strašně krásnou prezentaci, vďaka tomu si se včera dostala i do finále soutěže. A dalo ti něco? Dali ti něco ty hodiny pózování? Naučila jsi se něco nové? Děkuju. Určitě. Jsou věci, na které nemyslíš, když pozuješ třeba, že je třeba pořád roztahovat ty záda a tak, takže to jsou věci, nebo kam máš položit ruce, aby si měla štíhlejší pas, takže určitě to jsou věci, které jsem předtím jako nekontrolovala, takže určitě pomohlo. Přišla bys si znova? Určitě a můžu to doporučit každému. Z těch všetkých dáčekov od našich skvělých sponzorů, za které velmi pěkně děkujeme, který se ti nejvíc páčil? Mně se teda líbí všechno, ale asi největší radost mám z oblečení z Nebie. Je to krásne oblečenie, vy ste v ňom všetky veľmi pekné. Veronika, my sme sa bavili, a ja viem, že ty možno ešte nebudeš túto sezónu súťažiť, takže ti budeme držať palce na tú ďalšiu, budeme ťa sledovať a ďakujeme, že si prišla. Čau. Ja taky moc ďakujem, ahoj. Toto bola Veronika Vysiorková, čaute. Zdravím všetkých, nachádzame sa v Patriot, hoteli Patriot na 2017 Bikini Fitness Campe vo Vranovej nad Topľou a vedľa mňa už stojí ďalšia účastnička. Ahoj, ako sa voláš? Ahoj, menuj sa Lucie Šedá. Tak už je počuť, že nie si zo Slovenska, takže odkiaľ si prišla? Prišla som z Českej republiky, bydlím nedaleko Brna. Ako si sa vlastne o tomto kempe dozvedela? Dozvedela som sa z internetu, na Facebooku som našla událost, som tady už po druhý, byla som tady už v léte, takže som to sledovala, chtela som sa zúčastniť ešte jednou. Stalo to za to, prísť takú diaľku? No práve, že to za to stálo, preto som sem ušiela po druhý. Čo si odniesla z tohto kempu, čo ti tak najviac zarezonovalo? Odnesla som si z toho strašne moc, nedá sa vypichnúť jenom jedna vec. Zaujalo mne hlavne posing, s ktorým mám pořád ešte veľký problém. Nedá sa říct proste jedna značne vec. Dostali si to aj veľa darčekov od našich sponzorov, takže ktorý sa ti páčil najviac? Páčili se mi úplně všechny dárčeky, hodně se mi líbilo oblečení, legíny Nebia, tílku, co jsme dostali, protein. Odporučila by si tento kemp aj ostatným? Určitě, každé bikini fitnessce, každé slečně, která má zájem závodit, tak určitě bych jí to doporučila. Možno nie každý vie, že včera ste sa zúčastnili aj také improvizované súťaže, takže ako dopadla? Pro mě nedopadla úplně nejlíp, ale poučila jsem se a budu na sobě dál pracovat. Přijdeš aj na budouce? Pokud to vyjde, tak určitě bych zase ráda přijela. Tak ti budem držet prsty a ráda tě uvidím znova. Já tebe taky moc děkuju, ahoj. Nacházíme se na 2017 Bikini Fitness Campe vo Vranove nad Topľou a pri mne stojí Štěpánka Vajsová. Ahoj. Ahoj. Tiež je počuť, že na mene, že nie je zo Slovenska, takže odkiaľ si prišla? Ja som z Čech, z Liberce, takže mne čeká teď dlhá cesta domů. Ako si sa dozvedela o tomto kempe, ktorý sa organizuje vo Vranove nad Topľou? No, mne o kempu řekl môj brácha, ktorý sleduje bikiny a je úplný nadšenec, takže mi poslal odkaz, že to bude a že se musím, takže som sa přihlásila. Ako dlho už sa venuješ bikini fitness alebo takému aktívnemu cvičeniu? Já jsem vlastně na prvních závodech byla v roce 2014 na podzim, kdy jsem šla takový kondiční, co jsou u nás pro začátečníky. Pak jsem šla na jaře naše mistrovský a pak jsem si dala nějakou pauzu a teď bych chtěla jít na jaře. Takže už nějaké soutěže máš za sebou, čiže můžeš zhodnotit, co ti tento kemp dal do dalšího působení vlastně na podiach. Takže jaký byl tento kemp pro tebe? No určitě hodně informací.
hlavně to, jaký detaily vlastně tam hrajou roli, co jsem si vůbec nemyslela, že prostě úplně rozhodnou i takové věci, jako vysoko máme kalhotky a, jako, a to pozování. Já jsem na to hrozně levá, jsem hrozně nervózní, i teď jsem nervózní, takže jako jo, hodně informací, které jsem nevěděla. Páčilo sa ti aj to pozovanie, že sa ti vlastne mohli venovať špičkové bikini fitnessky osobne? Čo najviac si si uvedomovala potom, keď si pozovala? No, co som si uvedomovala? Spíš ja mám problém proste se zádama. Celú dobu vôbec neumím je tam naštelovať. A Nikol se nám s tým hodne venovala, že ako furt chrbát. Takže vím, že na tom budu muset hodně zamakat ještě. Ale myslíš si, že bude tvoje prezentace po tomto kempe lepší? Minimálně vím, co musím vylepšit. Přijdeš ještě na Bikini Fitness Camp o rok? Alebo v letě? No, když bude, tak bych ráda. Děkujem ti za rozhovor a budem ti držet prsty. Já děkuji. Pre mňa už stojí ďalšia účastnička Bikini Fitness Campu v hoteli Patriot vo Vranove nad Topľou a myslím, že drvivej väčšine ju netreba nejako predstavovať. Volá sa Martina Pavlovičová. Maťa, čau. Ahoj. Ty si mala túto poslednú sezónu veľmi progresívnu, veľmi si sa zlepšovala. Čiže čo ťa priviedlo až na tento kemp? Kamarátka Alica Heverová, tak ona ma sem tak dotiahla, že poďme. A ešte super, dobre. Aspoň budem mať ďalšiu skúsenosť bikini fitness a naučím sa niečo nové. Sama si sa posúvala, čiže si určite robila nejaké zmeny. Aké zmeny spravíš po tomto kempe? Po tomto kempe by som chcela viacej sa venovať pozovaniu a prezentácii a aby som si bola v tých pozách taká istejšia, pretože som sa dozvedela, že v určitých pozách vyzerám lepšie na opačnú stranu, tak sa to musím všetko preučať trošku, ale budem sa snažiť. Čo z tohto celého kempu sa ti páčilo najviac? Najviac, že mi takto povedali odborný názor a poradili fakt, že aby som vedela, čo mám zlepšiť, aby to vyzeralo ešte lepšie. Aká bola pre teba včerajšia improvizovaná súťaž? No, keďže som sa všetko preučala na tú opačnú stranu, tak som si bola taká neistá celkom v tých pozách, takže nebola som v tom finále, ale ako určite sa budem snažiť zlepšovať, aby som sa tam dostala na ozajstnej súťaži. Prídeš aj na budúce? Prídem aj na budúce určite, bola to super skúsenosť, dobrý zážitok. Ktorý z darčekov sa ti páčil najviac od našich sponzorov? Fú, všetky boli super, úplne všetkým som sa potešila, mám rada darčeky a asi úplne najviac sa mi páči arašidové maslo od Amixu, lebo som si vždy pozerala, že by som to chcela tak cuckať z toho obalu, tak som to konečne dostala, takže som rada. Takže ti budeme držať všetci prsty z nášho East Labs a Bikini Fitness týmu. Maj sa pekne. Ďakujem. A pri mne je už ďalšia účastnička Bikini Fitness Campu vo Vranove nad Topľou. Ahoj. Ahoj. Tak sa nám predstav trošku. Ja som Patricia, som z Prešova. Priezvisko? Dobranská. Takže toto si zapamätajte. Aký bol pre teba Bikini Fitness Camp? Bola to skvelá skúsenosť. Som veľmi rada, že som tu bola, ale bolo všetko pre mňa úplne nové, keďže som začiatočník, takže to bolo trochu stresujúce, ale každopádne mám stade to pozitívne spomienky. Čiže si ešte nesúťažila? Nie. A plánuješ? Plánujem, ale ešte neviem kedy. Takže ťa možno uvidíme. Takže si prišla tak trošku nabrať skúsenosti. Určite je to dobrá skúsenosť na začiatok. A čo bolo také najviac rezonujúce pre teba z tohto kempu? No, asi to pozovanie, pretože to vás nenaučí vlastne tréner vo fitku, keďže je to taká babská záležitosť trochu. Takže asi to. A to, že tu boli vlastne samé profesionálky, tak o to lepšie to bolo, že vlastne hneď na začiatku som dostala ten správny podnet, ako to robiť ďalej. Aká bola tá včerajšia improvizovaná súťaž, ktorá mala byť vrcholom toho vášho snaženia v pozovaní? No, bolo to stresujúce, keďže to je pre mňa úplne nové celé. Ale určite dobrá skúsenosť tiež. Odkiaľ si sa vlastne dozvedela o tomto kempe? Od mamky. Mamka je tak trošku prepojená s týmito ľuďmi a vlastne ona mi povedala o tejto súťaži.
takže či súťaži, no, kempe. Tak možno ťa uvidíme aj na našich súťažiach, takže ti budeme držať prsty. Ďakujem. Tak na Bikini Fitness Kempe vo Vranove nad Topľou aj Markéta Macháčková. Markéta, ahoj. Ahoj. Tebe netreba predstavovať, pretože si absolvovala už mnoho súťaží, aj na domácej scéne, aj v zahraničí sme ťa mohli vidieť, takže ako si sa tu cítila? Cítila som sa moc dobře, chtela bych všem poděkovat, protože to bylo to super a moc som si to užila. A aké boli tvoje nové skúsenosti? Zažila si tu niečo, čo dovtedy si nemala možnosť? To bych asi úplne neřekla, ja som docela zvykla hodne pozovať, pretože máme takový tým v Anglii, takže co sa týče pozovaní, tak to nebolo úplne nic úplne nového, ale myslím si, že je vždycky dobré si poslechnúť názor od niekoho iného a zažiť si to pozovanie s co nejvíc lidma, pretože každý má iný styl a je dobré, když sa na tebe podívá niekto úplne cizí a zase tě třeba vytkne trošku iné veci, na ktoré by si inak neprišla. Čo bolo také naj pre teba z tohto kempu? Úplne nejvíc se mi líbilo potkat se tady se všema holkama a vyměnit si zkušenosti a všichni byli moc milí a moc se mi to líbilo tady z toho hlediska. Stalo to za tu dlhú cestu, kterou si prešla? Určitě, rozhodně. Chcela by si prísť ešte niekedy do budúcnosti? Určitě bych přišla znova a všem bych to doporučila. A ako to vyzerá s tvojim ďalším súťažením? Uvidíme ťa tento rok, v roku 2017 na pódiu? A teď nad tím zrovna tak přemýšlím, jestli mám dát přednost kariéře nebo sportu, ale kvalifikovala jsem se na Arnold a na Olympii do Španělska letos, takže to zvažu a uvidím, jak bude příprava. Který z darčeků se ti páčil nejvíc od našich sponzorů? A já mám ráda protein, takže všechny protein. Tak ti budeme držať túto sezónu prsty a veríme, že ťa tu ešte uvidíme. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia účastnička Bikini Fitness Campu vo Vranove nad Topľou už pri mne stojí, takže ahoj. Ahoj. Môžeš sa nám predstaviť? Ja som Livia Vysocká a som z Košic. Takže ty si neprešla až takú dlhú cestu ako tie z Anglicka alebo z Čiech, ale stalo to za to? Určite áno. Čo bolo také najviac z tohto kempu? No pre mňa tie hodiny pozovania, keďže som to skúšala prvýkrát, takže pre mňa toto bolo najviac. Súťažila si už v kategórii Bikini Fitness? Ešte nie. A uvidíme ťa? No snáď áno. Na jeseň alebo už túto jar? No chcela by som už túto jar to skúsiť. Ktorá skúsenosť odtiaľto je pre teba taká, že ju najviac využiješ? Sú také veci, na ktoré si budeš spomínať na pódiu? No určite tie hodiny pozingu a to, na čo ma upozornili, na čo si dávať najväčší pozor a ako stať. Aká bola včerajšia súťaž? No, veľmi dobrá. Ako pre teba dopadla? No, pre mňa veľmi dobré, skončila som na 3. mieste. Bol to nejaký ten stres taký simulovaný, vlastne bola to improvizovaná súťaž, čiže bola tam potreba navodiť ten nejaký stres, takže bol aj ten? No, to bol. Pre mňa veľký. Dneska nie si nejaká výrečná. Som unavená strašne už. Človek chce už spať veľmi. Dalo to zabrať tie 2 dni? To áno. Svaly sú unavené aj z pozovania? Boli ma celý chrbát, lýtka, proste celé telo. Tak ťa necháme oddychovať. Budeme ti držať prsty, maj sa pekne. Ďakujem krásne. Vo Vranove nad Topľou na Bikini Fitness Campe už aj Dominika Kukáňová pri mne. Kto sleduje portál islabs.sk, respektíve bikinifitness.sk, tak ju už pozná. Dominika, ahoj. Ahoj. Aký bol tento kemp pre teba? Tento kemp bol veľmi dobrý zážitok, akurát trošku únavný a hlavne pre nás, čo sme museli cestovať veľmi veľa hodín, aby sme sa sem dostali. Ale každopádne malo to svoj efekt a naučili sme sa strašne veľa nového. Čiže to stalo za to? Určite áno a určite odporúčam. A som ráda, že vlastne sme sa upriamili aj na také záporné stránky, čo sa týka Bikini Fitness, keďže malo by to byť hlavne o zdravom životnom štýle a už by to nemalo zasahovať do toho nezdravého, čo sa mnohokrát deje u bikinárok. Takže. Ktorá skúsenosť pre teba z kempu taká najviac rezonujúca? Určite pozovanie, posing. Veľa ste pozovali, už určite ste unavené. Veľmi veľa, bolo to hlavne o pozingu a keďže, ako som už spomenula, sme mnohé museli cestovať naozaj niekedy aj cez 8 hodín, tak to bolo strašne únavné a vyčerpávajúce, pretože pozing je sám o sebe tréning a keďže vlastne sme celé 2 dni iba pozovali, tak dosť to aj cítiť, ale je to dobré, lebo však Bikini Fitness je 50% o pozingu, takže
Ty si zažarila minulý rok vlastne v tejto kategórii. Uvidíme ťa tento rok na pódiach? Ešte zvažujem, uvidíme. A v budúcnosti ešte perspektívne budeš súťažiť? Určite plánujem v budúcnosti. Ktorý darček bol pre teba najkrajší od našich sponzorov? Myslím, že všetko. Nedá sa to tak konkrétne povedať, ale najväčším darčekom, že som mohla byť súčasťou toho celého. Tie informácie a vedomosti, ktoré budem môcť ďalej odozdávať. Prednášky, čo na ne hovoríš? Prednášky skvelé a najviac sa mi páčilo rozbor zo súťaží aktuálnych bikinárok na slovenskej scéne, ale aj na medzinárodnej a celosvetovej. A hlavne upozorňovanie na chyby, ktoré pretekárky mnohokrát robia. Myslíš, že si na to spomenieš, keď budeš sama pozvať na podľa, že to mi vraveli na kempe, to nesmiem robiť? Určite áno. Tak potom ti budeme držať prsty, celý Izlov za Bikini Fitness Team a tešíme sa na teba na budúce. Ďakujem. Na 2017 Bikini Fitness kempe v Patriot Hoteli vo Vranove na Topľov. Úprimne už ďalšia účastníčka. Nejak mi to nejde pri tebe. Neviem prečo, znervozňujem ťa. Tak môžeš sa nám predstaviť. Volám sa Ivana Štefková. Odkiaľ si? Som z Prešova. A súťažila si už? Nie, nemám momentálne žiadne skúsenosti so súťažením, takže je to taká novinka pre mňa. Ale predpokladám, že keď si tu už prišla, tak nejaká perspektíva do súťaženia do budúcnosti tam je. Tak uvidíme. Stále sa mám čo učiť, takže keď budem 100% pripravená, tak možno áno. Čo z tohto kempu je pre teba také top, že si to odniesieš a budeš mať na to najkrajšie spomienky? Určite lekcie pozovania, bolo to naozaj top a som na sa veľmi pyšná, aj keď som nezvíťazila, ale boli to také moje prvotné skúsenosti a myslím si, že to budem vedieť zužitkovať, zlepšovať a tak ďalej. Ako pre teba dopadla včerajšia súťaž, ktorá mala byť takým vrcholom toho vášho učenia sa pozovať? Myslím si, že veľmi dobre. Do finále išli tie najlepšie dievčatá, takže ja to hodnotím pozitívne. A je svoj iWalk? Určite je čo zlepšovať, ale myslím si, že na to, že som to robila prvýkrát, tak dobre. Ktorý z darček od našich sponzorov bol pre teba najkrajší? No, strašne milujem oblečenie od Nebie, takže určite Nebie oblečenie. A županík od Myšky Salud ma tiež veľmi potešil, takže veľmi ďakujem. Bola to taká silná zostava, vlastne mali sme tu 3 pro fitnessky, takže ako hodnotíš ich mentorstvo? Dievčatá sú skvelé, veľmi milé a veľmi nám pomohli, takže som strašne rada, že som ich mohla spoznať. Čiže odchádzaš spokojná? Veľmi spokojná. No vidíš, ako sme sa dobre rozbehli. Super. Tak už to nebudem ďalej trápiť. Ďakujem krásne. Ahoj. Ako posledná sa na 2017 Bikini Fitness kempe ku mne dostala táto slečna, môže sa nám predstaviť? Ahojte, volám sa Nikola Pavelková. Nikola, ahoj. Ahoj. Aký bol pre teba kemp? Pre mňa určite super skúsenosť. Ja už mám nejakú tú skúsenosť so súťažením a potrebovala som vlastne ten profesionálny pohľad a poradiť hlavne. A odkiaľ si sem prišla? Z Bratislavy. Čiže to bolo dosť cestovania, stálo to za to, prísť až sem? Určite stálo. A určite by som odporúčala každej dievčine, aby sa zúčastnila, ktorá má vlastne záujem súťažiť. A kde ťa uvidíme my na pódiach? Uvidíme ešte. Bude to na jar? Možno aj áno, uvidíme, ako to pôjde, ale rada by som. Čo bol najlepší zážitok z celého kempu? Najlepší zážitok určite modelová súťaž. Pre mňa vlastne skúšanie aj toho T-walku a učenie toho pozingu. Ten spätný feedback, to bolo super. Venovali sa nám naozaj individuálne, snažili sa, všetko bolo super. Čiže tieto naše mentorky, ktoré boli všetky tri z pro kategórie, hodnotíš ako? Nemusíš klamať, samozrejme. Naozaj, hodnotím to super. Aký to bol zážitok pre teba so Saskiou Cakoci a Nikol Ražikovou, ktoré sú momentálne v prodivizii, s nimi pozovať, s nimi sa rozprávať, s nimi tráviť čas?
Bolo to neskutočný zážitok. Ja som ich videla na súťaži a pozerala som, že vyzerajú úžasne a ja tak chcem vyzerať. A tu mám tú možnosť, som mala možnosť sa naučiť teda čo najviac od nich, od tých profesionálov, takže ja si to veľmi cením. Aká bola včerajšia improvizovaná súťaž? Bola super. Hej. Ako sa hodnotíš? Aký bol ten progres za tie dva dni, ktoré ste tu trávili? Pre mňa, ja som robila veľa teda chýb, či už aj v posingu, aj v tej príprave. Veľmi som rada, že aj mi boli zodpovedané moje otázky a vedeli teda mi aj poradiť aj v tom posingu. A aj sme zmenili aj stranu pozovania, takže to bolo to úplne celé také iné. Telo boli? Strašne. Kríža, nohy. Horšie ako tréning v posilke? Porovnateľne. Tak ťa už teda pustíme, aby si trošku oddychla po tých dvoch ťažkých dňoch. Tak maj sa pekne a budeme ti držať prsty. Ďakujem. Ahojte, moje meno je Miška Kanuščáková, som súčasťou reprezentácie Slovenskej republiky v bikini fitness a ak chcete vedieť viac, nielen z diania z pódia, čo sa výsledkov týka, ale aj zákulisia, sledujte bikinifitness.sk. Ahojte!